Ja som doma? Nie, nie som doma. Kde to som? Tati. Čo ste to urobili s izbou? No, prerobili sme ju. No, okej, jak myslíš? Kde si bol? V práci, nič zvláštne. Máte to tu nejako prázdno, nemyslíte? Tak nič. Ešte sa to niečo doplní. Čo robíte na našej chodbe? Predávam. A kto vám to dovolil? Počkať. Ty si Lily? No, nie tak celkom. Lena. Áno, a ty si Lara. Veď my sme spolu chodili na strednú. To je tak dlho. Nezmaturovala si? Ale, vieš, ja som bola iba na vysokej a vlastne potom som už nechcela maturovať. A teraz som tu a predávam. Lepšiu prácu ti nedali? Dali, ale vieš, dal som výpoveď, nepáčilo sa mi tam. A čo tu robia Tarine veci? Tara tu pracuje. Dobre, ďakujem, ja už asi pôjdem. Nič si nedáš? Možno niekedy, inokedy. Ahoj. Pane Bože, ten výhľad. No poď nižšie. Mám slabé osvetlenie, ja viem. Prišiel si niekto niečo kúpiť? A nie, bola to tvoja sestra Lara. No, bola to tvoja sestra Lara. A čo chcela? Ale nič, proste iba tak okolo išla, pýtala sa ma, čo tu robím, že či tu pracuješ a vlastne tak. A potom odišla. Pane Bože. Vidím, že si urobila donaty a pizzu. A ja som priniesla nejaké sušenky. Áno, kľudne si daj donaty. Nie, nechcem, ďakujem. Sušenky? Chceš ma vystriedať? Sorry, mala som telefonát. Ak môžem, tak aj hej. Hej, vieš, vlastne mám Lilu, ktorá je, vieš, no, slepá a idem s ňou na to vyšetrenie. Aha, dobre, treba ti nejako finančne pomôcť? Ale nie, ďakujem. Si milá. Som slepá, ale nie som hluchá. Zase. Ahoj, milá. Tak tebe to prípada byť smiešné? Nie, iba som jej proste chcela povedať, že musíme ísť na vyšetrenie. Je to zlé? Áno, keď o mne hovorí, že som slepá. A nie si? Som, ale takto sa so mnou nemá to rozprávať. OK, tak už choď, ja to za teba preberiem. Ďakujem. Ahoj. Ináč tie tašky sú po 50 centov. Tak ja pôjdem. OK. Tati, dáš si niečo? Nie, díky, dám si radšej pizzu.
Jak myslíš? Pomoc. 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 Pomôžte mi, prosím. Pomoc. Tara. Tara. Pane Bože, do tej tašky. Tara. Tara. Lena. Rýchlo zavolaj sanitku, lebo som si zavodla. OK, idem na to. Kde to som? Kto ste vy? Tara. Tara. Kto ste? A na koho tu kričíte? Prečo plačete? Musím si dať. Tara, som tvoja staršia sestra. A ako sa voláš? Lara. Ty si Tara? Ja som Lara. Neverím. Bola si v obchode a spadla si zo stoličky, udrala si sa do rohu stolu a asi máš otras mozgu. Otras mozgu ja? Ja mám otras mozgu, alebo vy máte otras mozgu? Dajte mi pokoj. Neviete, kde bývam? No vidíte. Dobre, budem ti hovoriť tak. Už ma asi nikdy nechceš poznať. Pani, viete čo? Hneď tu na vedľa je oddelenie psychiatrie, tak sa môžete ísť pozrieť, ak by ste chceli. Ďakujem, dovidenia. To nie je možné, jakže si nič nepamätá. Vraj oddelenie psychiatrie, na to patríš ty. Haló, čo si myslíš, že si? Toto je moja izba. Tak ty už si spomenula, kde bývaš. Co? Tu je môj domov a ty tu nemáš čo hľadať. Idem si ľahnuť. Poprosím o ticho. OK. Aspoň keby tu popratali, lenže už ani to nie je v dnešnej dobe možné. Aspoň keby, že upravia tašky, dajú tu na stoličku, tu na toto, so skvetom tu na a toto takto. Fakt také ťažké. Už asi nikto nepríde. Lara? Hej, prišla som Tara po všetky jej veci. Aha, tak to potom zober aj tento stôl. A ešte túto tašku. Už tu nepracuje? Neviem, asi už nie. Díky, ahoj. Ahoj. Budíček a doniesla som ti veci. Hej, díky, polož mi ich tu. Nemáš za čo. Povedal som ti ďakujem. Ináč roznášanie novín. A ešte tu máš nejakú tašku, čo ti dali.
stávaj do roboty, hovorím ti to posledný krát. Vieš čo, ty sa nestarej do mňa, chod do roboty, ty a mňa nechaj na pokoji. Dobre, idem roznášať noviny za teba. Tak to nepôjdeš. Dobre, idem ja. Čo tu robí kefa, Pane Bože? A tvoja učebnica? Ináč, tu máš noviny. Díky. Myslíš si, že je všetko? Čo sa tu píše? Ona mi dala inzerát na nové bývanie. Ubytovanie? Ale skade by zobral toľko prečopáckých eur? Strašné. Fakt, nechápem, čo tu má znamená. Pozriem si jej notebook. Čo to tu má napísané? Tak toto som vidieť nemala. Vraj ubytovanie. Žienke? Vyzerá to divne, ale zoberiem si jednu. Možno aj druhú. Možno aj tretiu. Ja, ale sú fakt super. Je mi nejako divne. Ale veď, od čo takého by asi jej mohlo byť zlé. Tie tabletky, tie sušenkové tabletky, ja som ich iba chcela maskovať. Čo mám teraz robiť? Pane Bože, ale veď z toho sa môže aj umrieť, keď si ich zjedla všetkých 6. Môžeš aj umrieť a upadnúť do komy. Dobre, zavolám sanitku. Dobrý deň, sanitka na Malinovo číslo 15. Prosím, rýchlo, moja sestra sa predávkovala tabletkami, ale ona vlastne nevedela, že sú to tabletky, ale proste, vysvetlím vám to neskôr, príďte rýchlo. Už sú tu. Sestra. Čo som ti to len spravila? Ako som mohla? Vy ste príbuzná slečny Larry? Áno, som jej sestra. Upadla do komy. Máme ju odpojiť od prístrojov. Nie. Je to na nič. Vaša sestra už nebude žiť. Nevieme jej zachrániť život. Strašne veľa sa predávkovala, čiže je to nemožné.
Ako nemožné? Na čo vám platia tú nemocnicu? Užalujem vás na súd. Zažalujem vás na súd. Nám je to jedno, proste ju musíme odpojiť. Nie. To snad nie je možné. Iba nedávno som ju spoznala. Slečná, je mi to ľúto, ale nevieme ju zachrániť. Je to celkom aj vaša vina, keďže ste si nestražili tabletky. Ale veď ona už je dospelá. Je staršia odo mňa, mohla by to vedieť. Ale ja sa už môžem sťažovať tak akurát na seba. Slečná, ja by som vám radila sa ukľudniť. Vašu sestru už odpojili od prístrojov. Ale ako ste to mohli urobiť, pani doktorka? Veď ona za nič nemôže. Ona je fakt dobrá sestra. Mám ju rada a proste nechcem... Teraz nemám nikoho. Nemali ste ju odpojiť od prístrojov. Tak. Síce som ju od prístrojov neodpojila, ale stále ju môžem zabiť. Ty si myslíš, že som taká hlúpa? Na strednej každý chalan pozeral iba za tebou, ale odteraz už nebude. Odteraz budú mať radi všetci chalani iba mňa. A ty? Ty akurát tak môžeš byť v hrobe so svojou matkou. Vy ste ale hlúpa rodina. Tak takto to celé myslela. Aspoň budem vedieť, čo má v pláne a využijem to proti nej. Ale ako už zabila moju mamu, to nie je možné, veď mama žije. Strašné, fakt, náš dom je zvláštny.